Ahoj, ukážeme si, ako pridať do Home Assistantu produkty značky Xiaomi. Ak už máte zakúpené nejaké inteligentné zariadenie značky Xiaomi, určite ste si stiahli aj aplikáciu Mi Home. Vďaka tejto aplikácii viete to vaše zariadenie ovládať aj na diaľku. Na to, aby ste vedeli používať, medzi prvými krokmi bolo sa zaregistrovať a vytvoriť si na ich serveri účet. Tak. A to meno a heslo, ktoré ste si vytvorili, je dôležité, aby sme si vedeli tie naše zariadenia alebo to zariadenie pridať do Home Assistant. Takže pôjdeme sa na to pozrieť. Ukážem vám dva spôsoby, ako pridať Xiaomi inteligentné zariadenie do Home Assistantu. Prvé je jednoduchšie. V nastaveniach prejdeme do zariadenia služieb, pridáme integráciu, nájdeme si Xiaomi, zvolíme si Xiaomi Mio a presne použijeme prihlasovacie meno a heslo, ktoré používame aj v tom našom Mi Home programe. Tu je potrebné si zvoliť aj server, kde sme si naše zariadenia zaregistrovali. Takže už sa nám to načítalo a vlastne tu je výber všetkých mojich zariadení, ktoré som si popridával. Konkrétne mi ide teraz o pridanie tohto robotického vysavača, ktorý mám v obývačke. Dobre, úspešne našlo sa zariadenie a už len vybereme oblasť, kde sa nachádza, to je obývačka, dokončiť. Dobre, a vlastne už to naše zariadenie je tu. Dobre, to bol ten ľahší spôsob. No a teraz ja si to vymažem a odstránime ho. Tak. A teraz vám ukážem ten zložitejší. Vtedy nebudeme zadávať priamo v systéme meno, heslo ani server, ale zvolíme si manuálne zadávanie všetkých parametrov, ktoré potrebuje, aby sme ten vysávač dostali do systému. Takže poďme na to. Pod videom bude stránka, z ktorej si viete stiahnuť program na získanie IP adresy a tokenu pre, dajme tomu, váš vysávač. Volá sa token extraktor. Takže keď už mám stiahnutý, lebo ja mám, tak si ho spustíme. Tak to si ho prispôsobím. Dobre. Tak, zadáme si užívateľské meno a heslo z Mi Home. Server riešiť nemusíme. Jak zadáme Enter, prejde radom všetky moje zariadenia, ktoré mám pod tým menom a heslom, mi vyhľadá aj s ich IP adresami, aj každé to zariadenie má aj s tým svojím tokenom. Vždy, keď
hodziaký ten vysavač, čističku vzduchu, všetky tieto zariadenia, ktoré budete z nejakého dôvodu musieť restartovať, prípadne ich znova hodiť do výrobných nastavení, ich token sa mení. Takže není to nič stále, čo ostáva. Dobre. Chceme teda náš vysavač Roborock S5 Max, IP adresa a tu máme náš token, ktorý budeme potrebovať, ale aj IPčku. Dobre, teraz sa vrátime. Nie, toto už nepotrebujeme. Ideme. Takže sme v Home Assistante. V nastaveniach si zase zvolíme zariadenia a služby, tlačítko pridať integráciu, Xiaomi Mio, ale tu už nebudeme zadávať meno a heslo ani krajinu cloudového servera. Toto vlastne sme si už odbili v tom token extraktore, či ako sa to volalo. Zafajkneme si len konfigurovať manuálne, dáme odoslať, zadáme si IP adresu, ktorú si určite všetci pamätáme. Dobre. Token som si skopíroval, tak si ho len vložím a dám odoslať. Teraz by sa mi mal vysavač úspešne pridať a už si len zvolím izbu, v ktorej sa vysavač nachádza. Môj konkrétne v obývačke a dám tlačítko dokončiť. Dobre. Takže tento vysavač, čo sme si pridali, je teraz plne ovládateľný lokálnym serverom Home Assistant. To znamená, že aj keď nám vypadne internet, stále tento náš server, čo je doma, si s tým vysavačom vie poradiť a keď bude mať nastavené, že má vysávať ráno o 8, tak sa vám spustí cez príkaz vašeho domáceho asistenta. Nie je potrebné, aby bol prepojený cez nejaký, dajme tomu, čínsky server. A o to ide, aby ste všetko mali riešené doma a lokálne. A nemuseli ste sa spoliehať na rôzne servery. Dobre, to je všetko. Ďakujem vám za pozretie. Ďakujem, kto mi dá like a odber. Čau, čau.